Takže čaute, predávam túto TL-ku. Ak by ju chcel takto, tak môže, nech mi to napíše. Hej, no telka, tu máte na toto, keby náhodou vám nešiel ovládať, ale ovládať si musíte dokúpiť, lebo neviem kde je. A je to názov telky a keby takto chcel, tak nech mi to napíše. Ja mu osobne predám tú telku. Takže toto je insert pod môjim hlavným videom. Proste takáto TL, kto by ju chcel, mi píše dole do komentárov. Možno takáto TL, ešte ju vyčistím, umiem, no pošte ju vyčistím, to sklo sa bude vyčisťovať, takže kto ju chcel, nech mi píše. Toto tu, tá telka som mal ja, len proste má trochu zlý ten obraz, ale dúfam, že to vám nevadí. No a ešte by som chcel povedať, že dávajte mi odbery na všetky videá, čo mám. Neviem, či ste dali alebo nie, ale dávajte, alebo ja chcem mať svoj 7 button. Dávajte odbery a like. No a poďme sa vrátiť ku tej telke. Takže kto by ju chcel za 35 euro, tak nech príde sem pod byt meterová. Proste. A ešte vám tak ukážem. Takže kto by ju chcel, nech mi píše. OK? Takáto telka za 35, to je za 38, hej, za 38. Takže čau a dávajte mi všetky